Vďaka, Ozzy. Tomu neverím. Ozzy, pôjdeme do Japonska. Ozzy nemôže ísť do Japonska. Čo? Môžeme ho u niekoho nechať. U koho? Príďte navštíviť Modrú zátoku. A to všetko je pre psov? Kde to mám podpísať? Rozlúč sa so svojou rodinou. Všetci von. Čo to má byť? Vitaj v Modrej zátoke. Skutočnej Modrej zátoke. Teraz si doma. Ja som tu len omylom. A odteraz si číslo 463. Utečiem. Ak chceš, môžeš ísť tiež. Je rýchly. Geronimo! Je chlpatý. To je ten Vito? A má priateľov. Neviem, či to dokážem. Podarí sa im utiecť. Pobežíš za mňa? Do toho, šampión, bež! Som jeho očami. Očami! No. Tu som Bohom. Všetko vidím, všetko počujem, všetko cítim, všetko viem. Tvoje posledné šteky. Ozzy. Dok, je preč! V januári 2017.